Bro, chod si sadnúť dozadu, dobre? Len ťa nevidia kamery, pretože za jazdu so spolujazdcom je väčšia daň, takže ušetríme. Kámo, dávaj pozor, ako hlasno zavrieš dvere, lebo mi strhne daň za príliš hlučné zavrenie dverí, dobre? Do piči, čo ti hovorím, 50 eur navyše. Počuj, ty si ujebal, kámo, do piče. Teraz, keď otvorím okno, kámo, ešte som ani naštartoval, tak prekročíme emisné kvóty a zase vyššia daň do piče. Počuj, nemôžeme niekde zastaviť? Treba mi šťať. Kámo, nemáme ohlásený príjazd na pumpu, takže to bude daň za prejazd za pumpu, daň za močenie bez ohlásenia na pumpe, daň za zastavenie vozidla a daň za použitia pumpy. A transakčné dane za dane, takže nechce sa radšej vyjebať na podlahu? A to ti nebude vadiť? Kámo, jebe ti, však to bude daň za smradlavé vozidlo, tá není tak drahá, veď to môžeme zaplatiť, takže to je chill. Kokos. Sme v cieli, po 5 kilometroch sme prejebali na daniach 780 eur, ale mohlo to byť aj horšie. Čo ti jebe horšie? Kokot, ale keby ideme pešo, tak by sme platili daň za to, že ideme obaja vedľa seba 2 litre. Čo si zabudol? Ak ťa toto video pobavilo, nezabudni sledovať môj profil.